Ak ťa toto video neprerušilo v nejakej veľmi podstatnej činnosti, tak je určené práve pre teba. Moje meno je Šejk Michal a vediem vás k víťazstvu v každej oblasti života. Premárnené roky versus premárnené minúty. Čo vás štve? Porovnával som si, ako pristupujú ku svojmu času ľudia, ktorí dosahujú špičkovej, geniálnej svetovej úrovne a ľudia, ktorí to nedosahujú. Všimol som si jednu zásadnú vec, že ľudia, ktorí dosahujú špičkovú úroveň, väčšinou do toho dali špičkovú prácu, koncentrovanú, častú a dlhú. Keď som začal hrať na gitare, bolo to strašné. Moji rodičia mi hovorili, že môj spev sa podobá chvíleniu prériových kojotov. Absolútne som nemal sluch. Trhal som struny, keď som ladil gitaru s elektronickou ladičkou. Nevedel som držať rytmus. Nič. Katastrofa. Trvalo asi 1000 hodín, kým som získal to, čo ostatní volajú talent. Približne 1000 hodín. Po 3000 hodín nejakej činnosti sa stávate odborníkom. Ste fakt dobrí. Už to viete perfektne. A po 10 000 hodinách sa stávate géniom. Prečo je to podstatné? Premárnené minúty a premárnené roky. Pretože ak čakáš teraz 1. decembra do 1. januára, aby si dal novoročné predsavzatie, pritom ty vieš, že chceš chudnúť, pritom ty vieš, že chceš prestať fajčiť, piť alebo naučiť sa nejaký nový jazyk, prečo čakáš do januára? To ti vôbec nevadí ten premárnený mesiac? To je rozdiel v prístupe tých, ktorí to nedosahujú, a tých, ktorí to dosahujú. Tí, ktorí to dosahujú, robia konzistentne. A tak ak chceš byť v čomkoľvek na svete fakt svetový, počítaj so mnou. Necelé 3 hodiny denne, každý deň v roku, je 1000 hodín. Teda ak chceš byť odborníkom na niečo, musíš to robiť aspoň 3 hodiny denne po 3 roky. Ak chceš byť svetovou špičkou, zaberie ti to 10 rokov. Keď si tomu schopný venovať viac času, samozrejme kratšie. A to je práve to, o čom hovorím. Keď chceš dosahovať nepredstaviteľne lepšie výsledky, musíš do toho dať nepredstaviteľne väčšiu akciu. A tú akciu nesmieš odkladať, musíš ju robiť teraz. Zig Ziglar hovorí, dnes je jediný deň, ktorý máme. Napoleon Hill. Nečakaj. Ideálna chvíľa aj tak nepríde. Pozbudzujem vás do toho, aby ste sa pustili do svojich záležitostí, do svojich cieľov hneď. Aby ste boli konzistentní, aby ste neprestávali a aby vás štvala každá premárnená minúta. Pretože keď vás štvú minúty a nie roky, dosiahnete všetky svoje ciele, všetky svoje sny oveľa rýchlejšie. Držím palce, ahoj!